Čo by ste povedali na skrátený pracovný týždeň? Ja vôbec nič, ja som dôchodca, takže mne to už je som mimo. A viete si to predstaviť? Viem, čo by som nevedel. Dopriali by ste to teda ešte pracujúcim, že... Ale hej, veď všade, kde takéto čosi, aspoň akože výskumy, čo sú, tak ľudia sú spokojnejší, dokonca výkon ako za ten týždeň, aj keď kratší, je lepší, ako bol ten pôvodný. Takže ja si myslím, že je to dobré. A myslíte, že by sa to dalo zrealizovať? Samozrejme. A vy ste to nezažili, ale ja som zažil, že sa chodilo do roboty aj v sobotu. No a dalo sa to, že len do piatku? No. Tak by sa mohlo dať len do štvrtku, že? Hej, no, pravda, že. A viete si predstaviť, že by trebárs aj boli 3 dní zavreté obchody? Zavreté obchody to je niečo iného zase. Ale aj tí majú, aj predavači majú pracovný týždeň. Aj predavači majú pracovný týždeň, ale čo ja viem, ako bonus berem u týchto reťazcov, že práve keď som ja doma, respektíve aj tí ľudia, ktorí chodia do roboty, sú doma a majú voľno, tak si môžu ísť nakúpiť. Cez týždeň nemajú toho času toľko, tak sú. Ja som robil celý život pracovný u železnice a tam železničiarom je jedno, či je Silvester, alebo Vianoce, alebo čo. Ja som robil, neviem, až sa dobre pamätám, 11 Vianoc som odrobil. Takže to... A tak vlastne je pravda, že ten pracovný týždeň by mohli mať aj predavači kratší, len by sa museli prestriedať. No, na hodiny, veď tam je to o hodinách. A za tie hodiny kratšie by dostali ten istý plat, ako teraz dostávajú za ten dlhší. No a keď to odskúšali Belgičania, to myslím skúšali a ešte niektorí štátov si nepamätám, no ale majú z toho len dobré skúsenosti. Čo by si povedala na to, keby máme skrátený pracovný týždeň, čiže aj o deň menej by si napríklad bola v škole? No bolo by to dobré, ja by som vymenila piatok, alebo utorok, alebo stredu, jedno z toho. A že by si sobotu, nedeľu bola doma a potom ešte utorok? Áno. Že by si si oddychla trošku, potom zase. Mhm. Čiže no, nie... Tak nejak. A nie tak, že čo by bola voľno? Piatok, sobota, nedeľa a potom 4 dni v škole? Či chcela by si si to rozdeliť? Rozdeliť radšej. No dobre, ako by sa ti to páčilo? Ktoré dni by si bola doma a ktoré v škole? Piatok, sobotu, nedeľu by som bola doma ako v škole a potom by som šla do školy a iba 3 dni sa učí, to stačí. Dobre, a myslíš si, že takto by to prijali aj dospeláci napríklad v práci? Že by bolo lepšie pre dospelých, že chodia menej do práce? Podľa mňa áno. Mali by viacej čas tráviť s rodinou. Na ten výlet do Madridu? Áno. No dobre, a čo by si ešte robila počas takého predĺženého voľna, okrem toho, že by si oddychovala? Čo ti chýba, čo nestíhaš spraviť, keď máte 5 dní v škole, teda 5 dní v týždni školu? Ani neviem, No, trávila by som viac času vonku určite, s kamoškami a tak, akože do miesta a tak. Mm-hmm. Len taký, no, trávením voľného času byť vonku. Čo by ste povedali na skrátenie pracovného týždňa? No, tak bolo by to fajn, ale neviem si to predstaviť, že by... Všetky subjekty, verejná správa, doprava, všetko by sa jednoducho muselo prispôsobiť tomu, pretože ináč si to neviem predstaviť. Uh-huh. Čiže by sme mali vlastne, čo ja viem, 3 dní víkend? Chaos, lebo školy by museli byť skrátené, nemocnice, proste zariadenia, štátna správa, priemysel, všetko proste jednoducho by sa muselo prispôsobiť, lebo keby sa len vylúčila jedna sféra, tak by to len prinieslo chaos. Uh-huh. A keby sme teda prekonuli toto obdobie chaosu, bolo by to fajn, že by ľudia si mohli trebárs viac oddychnúť? No určite. Možno, že skôr by sa dalo uvažovať na skrátenom pracovnom čase. Uh-huh. Ale rozhodne nie, akože neviem si to predstaviť. Uh-huh. Neviem, pretože som robila aj v priemysle, aj v štátnej správe a poznám tie problémy. A neviem si to predstaviť, ako by to niekto zariadil, že napríklad, že by boli škôlky zatvorené. Keby boli škôlky? Sféra z tých rodičov,
by chodila do kde by dali tie deti napríklad, hej? To je taký problém, ktorý by sa potýkali mladí ľudia. A keby ste teda skrátili, alebo keby ste si predstavili, že skrátime tú pracovnú dobu, tak koľko hodín denne je tak ideál, aby človek stíhal aj odpočívať? Tak možno, že nejaký, čo ja viem, 4 dní robiť nejak dlhšie podľa toho, ak by sa dalo, a ten piatok, aby bol skrátený, lebo ľudia by si ten víkend skôr vedeli užiť. Nejak tak rozložiť, aby proste, čo ja viem, v piatok, že by sa robilo len 6 hodín. Stejne všetci utekajú o jednej, o druhej, pokiaľ sa im dá domov. Čo by ste povedali, keby máme skrátený pracovný týždeň? Chceli by ste chodiť menej do školy? Áno, chcel by som. Prospelo by mi to aj. Aj, že by si si viac mohol oddychnúť? Áno. A viac byť aj s kamarátmi. A keď máš teda 5 dní v týždni školu, tak máš asi málo času na to? No aj, hej, akože sobota, nedeľa tam mám, tam si tiež oddychnem. A aj v škole máme celkom už ťažké, takže je to už. A myslíš, že keby ste mali teda len 4 dní sa učili, že by ti to nechýbalo? Že by si potom nebolo treba veľa dobiehať? Nie, práve, že by sme aj škole menej preberali a podľa mňa by to bolo veľmi dobré. A ty čo povieš na skrátený pracovný týždeň? Pre mňa by to tiež bolo veľmi fajn, presne tie 4 dní, že piatok už by sme mali voľno, že s kamarátmi voľno, ak máme 3 dní na oddych poriadne. Podľa mňa by sme to ako stíhali sa všetko učiť a bolo by to v pohode. A viete si predstaviť, že napríklad by bolo všetko zavreté aj piatok, sobotu, nedeľu, že každý by mal skrátený týždeň? Fú, to asi nie. Lebo všetky reštaurácie, obchody, tam chodíme často s kamarátmi, hlavne cez leto, nanúk a zmrzliny, takže asi nie. Čiže vlastne by ste sa nudili tie 3 dni, keby bolo voľno 3 dni? No, aj by sme sa nudili, ale mohlo by byť tak, že by obchody boli otvorené, reštaurácie, len by sme boli doma. Čiže škola by sa mala skrátiť, ale ostatní by chodili do práce. Áno. Čo by ste povedali na skrátenie pracovného týždňa? Sedelo by vám to? Aj hej, aj nie. Prečo hej? No tak akože tým, že sme tu týždeň celý a doma som, že maximálne jeden deň, pol dňa ako keby, tak mi to aj chýba, tí rodičia, zážitky, kamaráti, starí rodičia, tým, že už sú aj starí, aj chorí, tak treba ich niekedy ísť pozerať, ale niekedy to tu aj zábavné a také. Takže radšej by som to bola, že niekedy, že 4 dní a ostatné doma, ale zvládneme to. A koľko tu teda bývaš? 5-6 dní? 5. No od nedele do piatku, takže 5-6 dní. Niekedy. Čiže tú sobotu si akurát doma. No. Nič iné. Keď vieš si predstaviť, že budeš chodiť do práce, tak by ti to ako vyhovovalo, že by si bývala normálne doma a do práce by si chodila, čo ja viem, na 4 dní alebo na 6, ako by si chcela? Akože asi krátky dlhý týždeň, že 2 a 3 dní voľno, 2 a zas voľno, asi nejak tak. Prečo práve takto by si to chcela? Tak majú to moji rodičia, takže treba aj oddychnúť, treba aj nejaké nové zážitky načerpať, treba cestovať a tak. A potom si zase vlastne zamakať trošku. Aby sme mali peňažky. Dobre. A ty máš aký názor na treba skrátenie pracovného týždňa? No tak ja by som to asi momentálne že nemenila, lebo mi je dobre tu a baví ma to tu. Takže nejak mi nevadí, že ten víkend je krátky. A čo sa týka tej roboty, tak asi keby pracujem v nejakej robote, ktorá ma baví a náplňa, tak by mi tiež asi nevadilo, že celý ten týždeň. A keby to bola nejaká robota, ktorú že musím robiť, ale že ju nemám rada, tak asi by som bola tiež radšej, keby to bolo nejak skrátené. Viete, že v minulosti sa vlastne pracovalo 6 dní v týždni a len jeden deň sa oddychovalo. Tak to by ste to brali? No, akože, ak by ma tá práca fakt že bavila, tak by mi to asi nevadilo. No. Čo by to bola za práca, aby ťa bavila? Fúha, tak asi... Momentálne by som najradšej robila v tej oblasti toho interiérového návrhárstva. Čiže aj po víkendoch kľudne? Kľudne. A ty čo by si robila, aby ťa to bavilo? Asi to isté, lebo tým, že študujeme ten istý odbor, priemyselný dizajn, tak asi to isté. Ale určite nie na Slovensku, v zahraničí. Takže tam by to bolo asi lepšie. Akože chcem byť zostať aj tu, rok, dva, ale tam viac skúseností mám a viac vecí sa naučím, podľa mňa.